Reklamu na ticho dnes v telke dávajú, každý z nás pozorne len čo zbadajú. Už po prvom A keď to vydržíš až do večera, nepapať, tak uvidíš zlaté prasiatko. Tak to by som ti neradil. Koho to zaujíma? Môžete ho zohnať len pod rukou, nádherné ticho hôr. Výberové ticho so zárukou, získa ho, kto príde skôr. Pred tuzákom stojí rád, dlhý pomalý, plačeníci musí stáť, ticho dostali, v konzervách a v plechovkách od Coca-Coly, také čerstvé ticho, ach, až to zabolí. Naдар! Что ты тут? Ты что máš toto na krku? MP3 prehrávač je skvelý, kúp si ho aj ty. Reklama na hudbu zo všetkých strán znie, v sluchadlách a uchu. Je to úžasné, stereo a basy, hudbu znásobí. Ponáhľaj sa kúpiť, kým sú zásoby.